Dobrý deň, milí priatelia. Ukončili sme jubilejnú 75. koncertnú sezónu, ktorá v Slovenskej filharmónii prebehla naozaj skvostne. Orchester, zbor, komorný orchester, všetci naši hostia, solisti, dirigenti, sme absolvovali množstvo koncertov, ktoré boli u nás, doma a taktiež aj v zahraničí, po celej Európe až po Japonsko, ktorými sme sa snažili vás naozaj potešiť, prispieť k vašej pohode, k vašej dobrej nálade a možno aj k iným myšlienkám, ktorými pri hudbe sa dostávate do iných svetov. Je to našim cieľom a verím, že sa nám to podarilo v tomto polojubileu urobiť veľmi dobre. A ja by som sa samozrejme chcel poďakovať našim umelcom, ktorí urobili všetko preto, aby naozaj toto mohlo zaznieť, ale najmä by som sa chcel poďakovať vám, našim verným divákom a návštevníkom, za vašu vernosť, za vašu oddanosť a za vašu pozornosť na našich krásnych koncertoch, ktoré boli počas 75. jubilejnej sezóny Slovenskej filharmónie naozaj veľmi úspešné. Mali sme o 20% väčší počet abonentov, mali sme zvýšený počet návštevníkov, mali sme naozaj veľmi krásne odozvy na koncertoch, na zájazdoch. Tam všade, kde Slovenská filharmónia a jej umelci mohli reprezentovať slovenské špičkové interpretačné umenie. A my veríme, že po lete, ktoré si všetci užijete a oddychnete si, budete nám verní opäť. Prídete na 76. koncertnú sezónu a koncerty, ktoré sme pre vás pripravili. Začíname už v polovici augusta. Prídu prvé skúšky našich telies, ktoré odznejú najskôr u nás v našich sálach a potom na koncertoch 18. augusta na Spielbergu v Brne. Potom sa orchester chystá na veľké švajčiarske turné, ktoré končí koncom augusta. Ale všetkých vás, ktorí zostávate doma, už teraz pozývam na 1. septembra a opener Slovenskej filharmónie, ktorý zaznie na námestí Slobody opäť po roku. A bude to ten krásny koncert Slovenskej filharmónie, ktorá zahrá pri fontáne. 8. septembra zaznie výnimočný koncert v Bratislave v rámci Festivalu Symfónia umenia, kedy Slovenská filharmónia bude doprevádzať jedného z najväčších tenoristov dnešnej doby, Jonasa Kaufmana. Taktiež srdečne pozývame na tento koncert. No ale to už pomalinky sa pripravujeme na sezónu, Hummelovú súťaž a naše BHS, ktoré vám predstavíme samozrejme samostatne. Želám vám všetkým krásne leto. Želám vám všetkým veľký oddych, peknú dovolenku a teším sa už na vás spolu s mojimi kolegami zo Slovenskej filharmónie na našu 76. sezónu. Dovidenia.